A teraz sa nachádzame pri mojich obľúbených činnostiach. Veľmi rád kosím ručne, keď sa pozriete tu na trávu, jak je krásne pokosená táto. 3 týždňami som kosil. A toto sú moje obľúbené vidly. Máme ešte 8-čkové, ale toto 4-kové sa mi lepšie s nimi robí, lebo lepšie sadia do ruky, keď si zoberete, že kvalitný materiál, nie? No a vám ukážem, jak kosím, lebo to je taká romantika tiež pri tom, jak človek zobere, tak si kosu, ne? Si trošku so stričkou na brusy, hej? Ale to tu je aj tak, lenže by som ukázal, že mám aj hobby, no. A už sa nachádzame hneď aj pri mojich ďalších hobby, toto všetko mám vybavenie, sú moje najobľúbenejšie hráčky, čo mám doma. Tu napríklad máme kultivátory, s tým chodím zbíjať oné všetky veci. Nie, toto sú takto, peklo. Nebude trímať. Moderne si dám, bo tak som počul, že tu ktorí ľudia tak robia. No a potom ešte si mohli všimnúť, že sečka chodím hrať často do krčmy s chlapcami. Ale nie, že chodím často do krčmy alebo čo, že by si ženy nenamýšľali, že som on nejaký alkoholik alebo čo. Ale ako treba sa aj odreagovať. To je také kultúrne, lebo tam aj spievame, divadla sa robia a diskusie sa vedú. No a prejdeme tu trošku ďalej. Toto je moja obľúbená, to moja prvá, čo som si kúpil za vlastné peniaze, to ostatné to je zdedené. Toto som si kúpil prvé za vlastné peniaze, toto veľmi dobrý stroj, veľmi dobre. To je na zemiaky, keď treba orbať, no. Aj som veľmi romantický, to však to musí každý vidieť, ne? A tu mám víno, hrozno mi tu zreje, celkom dobre. Každý jeseň robíme vína veľa s chlapcami. To na také romantické chvíľky so ženami to je veľmi dobré, že víno si dá. No a ešte prejdeme tu trošku ďalej. Tam sú staré kolesa, to netočte, pán kameraman. A tu mám aj také romantické miestečko. Dúfam, že nikomu nemusím hovoriť, čo to je. A teraz momentálne ho veľa nepoužívam, bo v lete to môžete kdekoľvek, ale to v zime. Dobre sa tam lebo to nahreje všetko. No a toto by bolo asi tak všetko. Budem sa tešiť na vaše e-maily, ktoré mi môžete posielať na superfarmar@gmail.com. Tam sa bude skoro adresa a môžete aj vyposielať že napady. A keby takto chcel sa dozvedieť niečo viac o mne a o mojich hobby. Ja mám toho veľa. No ďakujem vám, že ste prišli. Dovidenia.